Vážení priatelia, rozobrali sme si množstvo vecí, naposledy ako má pristupovať tá rodina, blízky, keď sa niekto vracia z odvykacie liečby a tieto záležitosti. Vždycky si niečo takto povieme, načrtneme a odkomunikujeme. Teraz ma i hneď za tým napadlo, pretože aj to je dosť často predmetom vašich mailov, správ a komunikácie, doliečovanie. Tu treba povedať jedno. Keď si človek myslí, že keď prečíta tu alebo rozlúči sa s tou komunitou v posledný deň odvykacej liečby, po dlhšom čase, kedy už tú komunitu poznám a všetko načítané, a je odhodlaný abstinovať a už je presvedčený, že už jednoducho je to všetko v poriadku, tak vtedy, keď sa zabuchne tá brána špecializovanej nemocnice, podľa mňa vtedy začína ten pravý, ako sa povie, z očí v oči, pohľad do reality, pretože dobre sa abstinuje v liečebni a vôbec v tých centrách pre liečbu drogových závislostí. Vyžaduje sa jednoducho súdržnosť, vnímavosť, aktivity a proste jednoducho, aby ten človek sa naštartoval do toho, že už nechce žiť takým spôsobom, ako žil predtým, keď do tej liečebne vstupoval, tak tu áno, tento krok je veľmi dôležitý, ale to, čo bude v tie prvé týždne a mesiace, je rovnako dôležité. Presne tak, ako je tá pobytová liečba nevyhnutná k výsledku a k tomu pretaveniu tej snahy do tej podoby dlhodobej abstinencie si to doliečovanie alebo doliečovací proces jednoducho vyžaduje. Sú rôzne možnosti, ako sa zapojiť do týchto aktivít. Sú komunity a kluby, anonymní alkoholici, spolky, napríklad extra triezvých v Kežmarku. Sú rôzne komunity, ktoré sa stretávajú za týmto účelom. Sú rôzne varianty doliečovacieho procesu. Jednou z nich je aj mať na linke človeka, s ktorým sa pomaličky učíte techniky, ako zvládať rôzne stresové situácie, zaťažové situácie, s tým, aby človek automaticky hneď za tým nesiahol po alkohole a naučiť sa techniky odolávania aj voči rôznym takým provokatérom, ale aj dobrosrdečným ľuďom, s ktorými ste vtedy alebo predtým zdieľali to, že ste si ten pohárik dali, ale jednoducho oni nechcú pochopiť to, že vy ste s tým nejakým spôsobom sekli, ukončili ste to. Jednoducho mať na linke niekoho, s kým si toto všetko preberiete, prekonzultujete, v kľude si to nejakým spôsobom nastavíte. Raz za čas sa aj môžete stretnúť, ak to nejak nie je veľmi ďaleko, ale ten chat, telefón, alebo to je úplne bezpečné, sedíte doma v kresle, rozprávate sa raz za týždeň alebo raz za 14 dní. Taká polhodinka, 45-minútový rozhovor určite je veľmi prospešný. Ste úplne v kľude, pretože viete, že vždycky, ak je to potrebné, tak viete, že môžete dvihnúť telefón alebo zazvoniť a jednoducho riešiť situáciu okamžite, keď taká situácia sa vyskytne. A samozrejme mať nastavené tú periodicitu a intenzitu, koľkokrát, ja neviem, v mesiaci sa počujete, podávate si nejaké také informácie, informujete sa, ako sa darí a ako všetko prebieha. Takže to sú tiež veľmi vďačné telefonáty, kontakty a tak ďalej. Keď
je potrebné, zorganizuje sa rodinná terapia, zorganizujú sa rôzne stretnutia a proste možností je mnoho, takže hovorím, sú rôzne spôsoby. Niekomu sedí to, že sa stretáva v komunite s abstinujúcimi a jednoducho naplňa ho klubová činnosť. Niekto má rád individuálny spôsob toho, ako ďalej v tej abstinencii postupovať. Niekto si nájde úplne iný spôsob, ale ostať v kontakte s niekým, s kým to máte možnosť prebrať, ak to zdieľa podobné nejakým spôsobom príbehy, tak je to, si myslím, že úplne nevyhnutné a bezpečné. Ostať na to znovu, to je tak, ako keď sme pred liečbou pobytovou, ostať na to doma sám, bez toho, že by vám mal niekto poradiť, pretože tie situácie sa objavia zo sekundy na sekundu a je vždycky dobre vedieť dopredu, ako na to budem reagovať. To znamená, keď s niekým si preberiem už v prvom, druhom, treťom týždni detailne, ako budem postupovať v takej situácii, keď sa stane toto, keď sa stane hento, pretože viem predbežne, čo by sa mohlo asi udiať a ako som reagoval predtým, keď sa niečo také udialo. Takže toto je dobre si vykomunikovať, odkonzultovať, poriešiť a vždy byť v tej krehkej, čerstvej abstinencii, keď je ešte len zo pár týždňov, zo pár dní, ten človek úplne po odvykacej liečbe v reálnom živote je vždycky vedieť, ako budem na to reagovať a mať jasné v hlave postupy, ktoré vždy si potom aplikujem do života, ak nastanú. Hej? Čiže toto je, si myslím, že úplne najdôležitejšie mať niekoho alebo skupinu ľudí, komunitu ľudí, alebo proste jednoducho mať nejakú verziu toho doliečovacieho procesu. Mať tú vedomosť a ten pocit, že áno, tým, že sa dvere liečební zatvorili za mnou, ešte sa to neskončilo, ešte pracujem na sebe a ďalej milimetrovými krokmi idem vpred. Tu si treba uvedomiť aj jedno, že po určitom časovom úseku, kedy ten človek dosiahne nejakú abstinenciu, je to, ja neviem, u každého iné, 3 mesiace, pol roka, môže sa objaviť taký znovu ten falošný taký signál, že a už je to za mnou. Už je to fajn. A tá pozornosť a tá sústredenosť nejakým spôsobom opadá a nechajú sa mnohí uniesť takým tým nezdravým sebavedomím. Tu treba vždycky nezabúdať na to, že vždy, keď bol predtým ten alkohol silnejší ako ja, tak teraz ešte v tej čerstvej abstinencii vždycky má svoju silu a vždycky sa vie objaviť ten craving, baživosť a zaťažová situácia úplne nečakane. A ten človek nemá šancu veľmi dlho rozmýšľať a ešte keď nie je vycvičený v tej abstinencii a ešte nie je taký zdatný, tak môže veľmi rýchlo tomu alkoholu podľahnuť chvíľkovou nepozornosťou a nejakým skratovým konaním a tým pádom zahodí to celé všetko dozadu späť. Hej. Dostane sa k recidíve. Aj tu chcem podotknúť jednu vec. Keď sa stane recidíva, jednorazové napitie alebo niečo také, ešte nezrutil sa celý svet, ešte sa nič nestalo, keď to človek zastaví okamžite a zase v tom doliečovaní, keď konzultuje s niekým, komunikuje, rozpráva sa, tak vie, čo má aj v takom prípade robiť. Pretože ten rozum
ak je oddychnutý od toho alkoholu, vyčistený proste organizmus a tak ďalej, reaguje úplne inak a vie veľmi rýchlo vyhodnotiť situácie, že toto v mojom tele nemá čo robiť a okamžite vie 1, 2, 3, aké sú 3 kroky, ktoré musí ten človek zvládnuť a neodporuje jeho blízky, to samozrejme vie, čo v takom prípade jednoducho netreba v takom prípade žiadnu možnosť dať nejakej panike alebo nejakej bezmocnosti. Na všetko vždycky je riešenie. To si treba zapamätať. Nie len v bežnom živote, ale aj v tejto našej tematike závislosti. Vždy na všetko je riešenie. Ak som stotožnený s tým a som presvedčený o tom, že iná cesta pre mňa ako dlhodobá abstinencia nemá šancu. Čiže som presvedčený o tom, že ja som abstinent a inak to nebude. Vždy všetko, čo sa udeje, vždycky sa dá vyriešiť. To znamená, treba vedieť, že jednoducho vždycky som ten hrdý abstinent a vždycky viem, že 100-krát lepšie zvládnem akúkoľvek záťažovú situáciu, ak mám čistú hlavu, rozvážne uvažovanie s odstupom, s rozhľadom a nie pod nejakým tlakom a nátlakom, ale v kľude sa rozhodujem. Rozhodnutia nerobím na počkanie, že lusknem prstom a hneď sa rozhodnem, ale vyžiadam si čas, ak sú to závažné a zásadné rozhodnutia. Nikdy nie na prvú, lebo ak sa vyspím a ráno sa pozriem na tú situáciu inak a mám čistú hlavu, aj včera som ju mal, aj zajtra ju budem mať, tak vždycky to rozhodnutie je 1000-krát lepšie, ako keby som v nátlaku, skratovo a nejakým spôsobom rýchlo sa rozhodol. Najhoršie rozhodnutie je siahnuť po alkohole. Takže to majte na pamäti. Skúste sa nad tým zamyslieť ešte raz. Tých doliečovacích procesov alebo doliečovacích možností je viacero. Treba si vyskúšať takú. Mám rôzne skúsenosti, odozvy, prečo títo preferujú to, prečo títo preferujú niečo iné, ale všetci sa zhodneme, že všetci na sebe ďalej musíme pracovať. Takže to je celý dnešný môj odkaz a tým, že sa zavrú tie dvere liečebne, ešte raz to zopakujem, sa ten proces liečby nekončí, začína sa ďalšia etapa a ono tak do nejakého roku, v tom prvom roku abstinencie, je potrebné na sebe tvrdšie pracovať a potom po tom roku, keď je hlava čistá, takýto čas už to ide trošku jednoduchšie, už ten pohľad na ten svet, keď prejdem jar, leto, jeseň, zimu s čistou hlavou, tak už do toho ďalšieho roku idem pripravený a keď dosiahnem tie 2 roky abstinencie, tak si môžem povedať, že sa ten prvý zásadný časový úsek mám za sebou. Takže všetkým prajem krásny triezvy deň, správne rozhodnutia a vždycky tie lepšie myšlienky. Pretože vždy treba dať, áno, objaví sa aj clivota, aj chmúravé myšlienky, ale vždycky treba nájsť cestu k tej pozitívnej myšlienke, tej takému nadšeniu a zatlačiť do úzadia tie také myšlienky nejaké nepekné.